Otázka, či sa chcete dobre vyspať, je zbytočná. Kto by sa nechcel? Ak máte problémy so spánkom, možno vám pomôže toto video. Prinášame vám v ňom 5 tipov, ktoré vám k dobrému spánku pomôžu. Prvý sa týka cvičenia. To je prospešné, ale existuje tu jedna podmienka. Nesmiete cvičiť krátko pred spaním. Dobrou radou je cvičiť tak 3 až 4 hodiny pred spaním. Kofeín je stimulant, ktorý vás nabudí. Z toho logicky vyplýva, že nie je dobre piť kávu alebo iný kofeínový nápoj večer. Môže sa zdať, že alkohol vám pomôže zaspať. V skutočnosti však kvalitu vášho spánku znižuje. Prečo? Pretože zvyšuje činnosť organizmu, ktorý sa ho snaží metabolizovať. Moderným neduhom je ťahať do spálne elektrospotrebiče. Energia a svetlo z nich však obmedzujú produkciu hormónu, ktorý pomáha kvalitu spánku zvyšovať. Zoberte si do postele radšej knihu. Nezaspíte ľahko, ak vás bude rušiť svetlo či hluk. Vhodné prostredie na zaspávanie počíta s tmou a tichom. V lete vám nemôže byť príliš teplo, v zime príliš zima. 16 až 19 stupňov Celzia sa zdá byť optimum. Posteľ by mala mať dobrý matrac, ktorý sa postará o ľahké zaspávanie a pohodlný spánok. Posledný tip je už o zvykoch. Ak chcete byť každý deň plný energie, mali by ste 7 dní v týždni zaspávať i vstávať v rovnakú dobu, teda aspoň približne. Spať by ste mali aspoň 7 až 8 hodín, pričom optimum je 7,5 hodín. Vypočítať si vhodný čas zaspávania či vstávania si môžete sami, ale môžete využiť aj jednoduchý nástroj na dobrýspánok.mne.sk, ktorý vám zadarmo vypočíta žiadne časy a pomôže vám k lepšiemu spánku. Za skúšku nič nedáte. Navštívte dobrýspánok.mne.sk a ste na polceste k lepšiemu spánku.